obklopený sexicami. Herec Adi Hajdu, ten sa ale má. Môžu mu závidieť všetci muži sveta. V najnovšom ňojkárskom seriáli hrá totiž riaditeľa školy a okolo neho sa motajú same krásne ženy. Pri vzdelávaní ducha nesmieme zabudnúť na vzdelávanie srdca. Veríme, že v škole musí byť zábava. A od toho som tu ja, riaditeľ školy. Na veľké výzvy treba veľké osobnosti. Einstein, Churchill, veľké osobnosti. Preto za mnou prišiel môj kamarát Filip, robí pre EU. A doslova ma prosil, aby som zobral základy domu nášho školstva a priviedol ich do 21. storočia a ukázal všetkým, že sa to dá. Tak toto je Anton, riaditeľ školy, ktorého fantasticky hrá Adi Hajdu. Tak to je šialený riaditeľ, ktorý má určité vízie, ktoré vôbec nefungujú. Lebo on miluje deti, miluje učiteľov, miluje tú školu, len všetko, čo vymyslí, je zle. Na čo im je foto? Sme pokroková škola, udávame trendy. Spoločná fotografia rodičov je Či už v učiteľskom zbore, ale aj medzi mamičkami. Veru, same krásne ženy sa okolo neho v seriáli točia. Mám tam fantastické herečky, tam boli takže Didi Morová, Vica Kereke, však to sa ten Bartl, potom veľa, veľa, to je, že celá škola tam bola. Takže mal som si z čoho vyberať. Ja cítil ako v takom príjemnom ženskom raji. Kým neprišiel Landl. A viete, ako to chodí. Riaditeľ školy je magnetom na ženy. A presne to sa stane aj Antonovi. Akože, jak by som to tak slušne nazval, tak mal tam takú aférku s jednou učiteľkou, Zelenko Krajčiovou, ona sa do mňa zamilovala. Po tom výkone pri bicykle, kde sa opierajú bicykle, a ju som tam oprel. A ja mám plány. Anton. Dobre, že hovoríš. Na dnes večer si nič neplánuj. Robíme večerok pre rodičov a o teba potrebujem, aby si urobila občerstvenie. Potom sa to ale otočí, že zrazu ona tam má nejakého chlapa, sa zamiluje do nejakého chlapa. A ja som sa zamiloval, ona ma nechce. Vždy to tak je. Tie nešťastné lásky, tak sa tak... Nuž, ale nepredbiehajme, Adi. Ako to všetko dopadne, uvidíme v ďalších častiach seriálu Bola raz jedna škola. Erika Barkolová, Televízia JOJ.